Kombinačky radíte? Pozri, keď som jak pracuje. Kombinačky drbe a výborné. To keď si to Luka. Tak to za ruky, Robí to chytí do zubov, odjebe to všetko. Tak, ideš! No, ešte. Tak to ale isto, ako... Tak to... Aha, odjeba som. Lamborghini. Robí hore, dohora. Dohora dvere. Tu sa odjebe. Všetko. Hada, strech. Na pičku. No, ešte tieto. Nás nedostačí tam ešte zóna. Čas neža. No celý, keď sa bol v tom botoku. Na rade? Neviem, vôbec. Tam jak kladil. Počkaj na Maria. Keď to nenáda. Ej, si tu prvý auto, lebo to není habok. To prevali, ja ho... Nás sa prevali. Ste už iklo. Mario, zapíš sa. Mario, ideš. Na čo to nám dáme naspäť? Dobre. To nejteklo, Robo. Posilovať. Aj keď pomaly. No poďme, šup, chyťte to preboha živého, čumite tak vámi dojami na nich. Ja to dám na záznam. Franska robí, to chlap. Aj ty, to nie. Benzín, hej. Nie? Ja sa kamera mám. No. Jak to tam? Ide! Uciekaj, uciekaj si olej, veci, že stojí to nohami, skúmaj. To nevadí. No, poď. Treba takto podložiť, nie? A niečo nejaké sklápy dajte tam. Voda zapušala. To je benzín, hej? Pôjde. Horíme tu. No a tu na už dosť nemá. Čo je, benzín či čo tu teče? Koľko veľa? U benzínu držíme, ale to padá, mora. Zase drží to za kolo, to je zabáčky. Ideme tam po buľučku. Mário, zasni to. Pod volantom. Pod volantom. Čo robíte, to padá, nepadá. Tu. Veď ty tiež je dajte sem. Vyteka. No jasné, tu je stole. Dáme, dáme. Ja to pustím. Pušť. No chodźte píliť a odjebávať to tam všetko do piči. No. Ja to povedal.